Dobrý deň, prajem dámy a páni. Dovolte mi privítať vás na 21. ročníku konferencie Softekon. Včera večer, keď som trošku cestoval v čase, tak som sa na chvíľočku zastavil aj na úvod dnešnej konferencie. Ale ten vtip o cestovaní v čase nevyšiel dobre, takže ho dneska preskočím. Ani som nešiel ďalej do budúcnosti a budem veľmi rád, keď dnešnú konferenciu, jej scenár a vlastne celý príbeh poprvýkrát napíšeme a zažijeme spolu. Tému transformácie sme si nevybrali náhodne a veríme, že aj tento rok sa nám podarilo vybrať tie najzaujímavejšie príbehy týkajúce sa zmien a trendov v oblasti biznisu a technológií. A ako už Winston Churchill hovoril, ten, kto sa chce zlepšovať, musí sa meniť a ten, kto chce byť dokonalý, musí sa meniť často. Žijeme v ére narastajúcich a rýchlejších technologických zmien, ale aj spoločenských, kultúrnych, zmien v očakávaní a v podstate aj firmy na to, aby dokázali prežiť, respektíve si budovať a udržať konkurenčnú výhodu. Tieto zmeny potrebujú vnímať, potrebujú im rozumieť, ale najmä sa potrebujú aj oni vnútorne meniť a prispôsobovať sa. A preto som rád, že aj úvod do dnešnej témy transformácie nám príde predstaviť a priblížiť naša najnovšia posila v Softeku. Šimon Skra, ktorý prináša do Softeku vyše 20-ročné skúsenosti aj z transformácie organizácií, ako je Slovak Telekom, ako je Škoda Auto. A tak ako Marty McFly vo filme alebo vo filmoch Návrat do budúcnosti, nás bude sprevádzať časom. Občas budeme v minulosti, v prítomnosti, v budúcnosti a ukáže nám, priblíži nám niektoré trendy a najmä nakoľko naplnili a možno nenaplnili očakávania a taktiež spolu s ostatnými speakerami, ktorí sa podelia s vami so svojimi skúsenosťami, sa hlavne budú snažiť vám priblížiť, ako sa dnes meniť, pripravovať na to, čo nás čaká v budúcnosti. Ale ešte predtým, než Šimona pozvem ku mne na pódium, by som vás rád zoznámil aj s dnešnými dvomi moderátormi, ktorí vás budú sprevádzať celý deň dnešným programom. Začal by som Jankou Hermanovou, ktorá minulý rok pridala sa ku nám do Softeku a rozšírila naše rady. Janka sa vášnevo venuje zmenám v organizácii, dynamike, zlepšovaniu biznisov a procesov a tieto skúsenosti prináša z rôznych segmentov ako bank, poisťovní, energetiky aj zdravotníctva. Druhým moderátorom bude Miro Vladár, ktorého verím, že pre mnohých z vás už ani predstavovať nemusím. Miro sa vášnevo venuje inováciám v technológiách, ale najmä tomu, ako tieto inovácie zasadiť, presadiť v organizáciách, tak, aby prinášali tú zmenu, ktorú majú doniesť, respektíve podporiť. Verím, že dnešný deň bude pre vás naozaj obohacujúci a chcem sa vám preto veľmi pekne poďakovať, že ste si našli čas, že ste si vyhradili na náš čas a dovolte mi preto už pozvať Šimona na pódium. A rovnako ako vy určite, tak ja sa teším na jeho úvodnú prezentáciu. Tak Šimon, z akého času si ku nám prišiel? No, prišiel som určite z budúcnosti. A môžem povedať, že bola super, ale nemôžem nič prezradiť. Čiže almanach športových výsledkov si nepriniesol? Nie, ani výsledky dnešného hokeja nemôžem predstaviť, ani či sa dostaneme do kvalifikácie. Dobre, tak nám poď aspoň teda prezradiť, že akým spôsobom sa pozerať na tú transformáciu a na čo je ako dôležité dávať pozor. Ďakujem pekne. Stage is yours. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. V prvom rade by som chcel podotknúť iba jednu vec, že ten film je z roku 1985, čo už je vlastne 40 rokov, ak to dobre počítam, skoro teda 40 rokov. Ten hrdina vlastne povedal, že bude cestovať 30 rokov, a keby cestoval do budúcnosti, tak my vlastne predbehli. Takže už sa k nám reálne nedostane.
Ideme sa teda pozrieť na tú cestu do budúcnosti a čo to približne znamená. Chceme sa trošku zavrtať do minulosti, ale iba zľahka. Pozrieme sa učiť na súčasnosť, ale súčasnosť iba z toho pohľadu, ako byť pripravený na neustále zmeny. Ale na druhej strane trošku chceme sa pozrieť aj do budúcnosti, ale opäť nevieme ju predvídať, takže skôr iba si povieme, ako byť na ňu pripravený. Každý rok máme nové a nové trendy, ktoré nám prinášajú ďalšie benefity, ďalšie ušetrenia, prípadne nové príjmy. Takisto máme nové technologické vízie, ktoré nám hovoria, aké nové technológie prichádzajú, ako ich adaptovať, ako ich aplikovať do jednotlivých industries a tak ďalej. Otázka je, ako ich reálne vieme adaptovať a čo nám to reálne prináša, akú hodnotu nám to prináša. Očakávania od IT sú samozrejme celkom konkrétne. Konkrétne v tom, že treba redukovať TCO, treba podporovať firmy tak, aby boli moderné, aby vedeli efektívnejšie a rýchlejšie reagovať na potreby. Samozrejme pomáhať biznisu, zavádzať nové služby pre zákazníkov, automatizovať a prípadne hľadať a pomáhať hľadať nové príjmy, nové zdroje príjmov. Na druhej strane, čo počúvam od ľudí z branže, že tie nové technológie nie sú vždy lacnejšie, možno práve naopak, ale často už sú nevyhnutnosťou. A nevyhnutnosťou sú nielen z pohľadu toho, že ich očakáva už trh a zákazníci, nejaké skúsenosti, ale práve ich očakávajú interní ľudia a interní ľudia hlavne z pohľadu ich motivácie, prípadne udržanie talentu. Poďme sa teda pozrieť na chvíľku do minulosti a tuto chceme ukázať zo pár vyjadrení nejakých autorov, alebo väčšinou sú to šéfovia rôznych firiem. Každá nová technológia prináša samozrejme nové očakávania a nové sľuby, ktoré sa nie vždycky vyplňa. Aj preto dávam vyjadrenie, že to je na teraz. Kľudne sa môže stať, že zo pár rokov to bude realita, alebo bude to v inom svetle. Prvý príklad je príklad vlastne inventora Segwayu, to je to vozítko vlastne na tých dvoch kolesách, ktorý povedal, že Segway bude náhradou aut, takisto ako auta boli takedy náhradou koní. Teraz samozrejme máme kopec nových kolobežiek, nových biznisov, ale zatiaľ sa reálne takáto zmena nestala. Ďalšie vyjadrenie, tu máme vyjadrenie bývalého šéfa Google, ohľadne Google Glasses. Google Glasses, že budú v podstate novou náhradou smartfónov, novým spôsobom, ako komunikovať ako s technológiami. Opäť nevidíme tu všetkých ľudí teraz v sále, že by mali na sebe nejaké digitálne okuliare alebo niečo také. Určite je ten rozvoj tým smerom, zatiaľ sa to ešte neprijalo ako hlavný trend. Celkom zaujímavé práve aj ten posledné vyjadrenie ohľadne metaverzu. Šéf Mety alebo Facebooku povedal, že vlastne metaverz bude nový spôsob, ako sa budú ľudia konektovať, socializovať, učiť sa, prípadne pracovať. Určite by môj syn alebo moje deti povedali o tom, že áno, to sa už deje, keď hrávajú Roblox alebo Minecraft, sú napojení cez Discord na svojich kamošov, dokonca takýmto spôsobom sa aj učili na nejaké testy virtuálne. Takže pre nich to bude určite prirodzenejšie ako pre nás, ale opäť zatiaľ to není typický trend, ktorý by sa ukázal. Na druhej strane vidíme, že keď nezachytíme ten trend v správnej chvíli, tak je niekedy veľmi ťažké sa dostať späť a vlastne dohnať to zameškané. Dobrým príkladom v tomto je práve aj vyjadrenie bývalého šéfa Microsoftu, ktorý povedal, že smartfóny, že ich nepotrebuje a že mu vlastne neprinášajú nič nové, čo by už dávno mal. Hej. Nejdem teraz rozprávať, smartfóny určite majú aj svoju tienistú stránku, ale keď sa pozrieme na štatistiky trhu, niekoľko miliárd ľudí má alebo používa smartfóny, takže určite to má miesto na trhu. Microsoft si uvedomil, že samozrejme to možno nebolo úplne správne rozhodnutie. V roku 2014 myslím, že akvirovali aj Nokiu, snažili sa vlastne svojou Windows Phone platformou penetrovať medzi hráčov ako Apple, iOS alebo Android. Reálne sa im to nepodarilo a nakoniec vlastne z toho biznisu aj ustúpili. Veľmi podobný príklad je aj z oblasti elektrických aut, kde áno, v roku 2007 určite môžeme povedať, že to bol veľmi niche market, elektrické auta, ale v súčasnosti, keď sa pozrieme na štatistiky, tak 1/5 aut sa predáva elektrických a má stále rastúci trend. História sa opakuje, aj niektoré vtipy sa opakujú. Asi poznáte Dilberta všetci.
Mne sa páči tento príklad. Dilbert tu opakuje najprv vlastne vtip ohľadne SQL databáz. Tie sú samozrejme už etablované štandardom, teraz už máme aj NoSQL databázy a tak ďalej. Ale následne ten istý vtip opakuje aj cez blockchain, ktorý tiež už je samozrejme súčasťou nejakých štandardných riešení. Mne sa páči na tom to, že áno, prichádzajú technológie nové a nové, ale neznamená to, že musíme teraz automaticky každý buzzword, každú technológiu hneď akoby realizovať. Od manažera až po realizačný tím musia pochopiť, že čo sa od tej zmeny očakáva, nielen tej technologickej, ale čo sa očakáva potom od trhu, od firmy, od ľudí, ako je na to pripravené a tak ďalej. Takže až na konci potom môžeme hovoriť, akou farbou vyfarbíme tú technológiu. Iný pohľad je práve na dopyt pracovných miest. Toto je konkrétne štatistika z roku 2021-2022. Ukazuje celkom zaujímavý dopyt v prvom rade na dátové oblasti s miernym rastom. Ďalej ukazuje akoby dopyt celkom signifikantným rastom práve na vývoj moderného softvéru, mikroservisnej architektúry a tak ďalej, hneď zápätí akoby cloudu, ale takisto aj digitálnej identity a digitálneho trustu. Čo ma zaujalo celkom je aj, že kde v tejto perióde bolo Generative AI. Je to vlastne tam úplne na spodku. Tuto. Ten dopyt v tej perióde bol celkom malý, ale s obrovským rastom. Celkom by ma zaujímalo, že na akej úrovni to je teraz. Aj z pohľadu toho, že aké radikálne zmeny tu prebiehajú. Teraz by som sa možno na chvíľku zastavil. A chcel by som vám položiť aj audiencii nejakú otázku. Máme tu slajdo, takže je tam hashtag Softagon, myslím, že na tom badge máte aj QR kód, takže možno vás poprosím, nemusíte odpovedať hneď, ale na konci mojej prednášky si to chceme aj vyhodnotiť. A hovoríme tu o nejakých neustálých zmenách, o nejakých transformáciách a tak ďalej. A celkom by ma zaujímalo, čo si myslíte vy, že sú tie kľúčové success factory, kľúčové dôvody, prečo je konkrétna transformácia úspešná, alebo prípadne prerekvizity. Nastavili sme tu akoby niekoľko bodov, prosím vyberte, ktoré si myslíte, že je najpravdepodobnejšie pre vašu organizáciu alebo vašu transformáciu. Prvé je fokus na zákazníka, teda customer experience, ďalšie sú to ľudia, ich pripravenosť aj pre budúce veci, zmena, ako je vaša organizácia pripravená adaptovať alebo škalovať akoby rôzne modely, inovácie, to znamená inovačný systém aj interný, ale aj inovačný systém ako s partnermi, leadership, to znamená vedenie, ako jasná je stratégia a ako za ňou to vedenie akoby ide, alebo potom ako data a technológia, ktoré podporujú inováciu a podporujú to, aby sme ich používali ako chceme podľa našej potreby. Takže dávam vám na to priestor ešte počas najbližších minút, ale rád by som urobil na konci mojej prednášky nejaký recap, čo si myslíte. A celkom ma to zaujíma, celkom som zvedavý, že čo si myslí táto audiencia. Chcem vám tu povedať ešte jeden interný príbeh vlastne od Softechu. Softech je vlastne softwarová firma, to asi všetci viete. Môžeme si to predstaviť, že je to vlastne továreň na software a tým pádom má aj svoju výrobnú linku. A my sme sa rozhodli, že tú výrobnú linku chceme modernizovať. Takže v roku 2015 náš nadšený akýby development team, alebo kľúčoví ľudia v development teame vlastne objavili technológiu DECOS, chceli vlastne automatizovať vývoj. Narazili túto samozrejme na odpor akoby operation, teda systémákov, ktorí neboli spokojní, že development niečo vymýšľa a pracovali vlastne s inými systémami. Výsledok bol, že v podstate v tejto prvej fáze sa to akoby odmietlo ako nejaký spoločný cieľ. Reálne sa to neadaptovalo, ani sa to nejako široko nepoužívalo. V roku 2019 v tomto sme pokračovali. Bola tuto konkrétne nová technológia OpenShift, development team opäť nadšený, nová technológia, nové možnosti, takže pripravil akoby automatizáciu a procesy v oveľa širšom meritku, začali ich aj viacej používať, zase zabudol o tom povedať možno systémákom a urobil to oveľa viac škody niekedy práve v prevádzke ako osohu. Takže išli sme ďalej a v roku 2022 sme si povedali, že tieto dva týmy spojíme, urobíme jednu komunitu kľúčových ľudí, ktorí samozrejme investovali kopec effortu do toho, ale na to, aby vlastne vytvorili to riešenie spoločne, aby pochopili jednu stranu aj druhú stranu, aby development pochopil, čo znamená disaster recovery a naopak, aby vlastne vedeli, aký ten cieľ pomenovať spoločný. A týmto vlastne vytvorili jedno spoločné riešenie, by the way, stále bolo postavené na tom OpenShifte, ale toto riešenie sa adoptovalo cez viac ako 400 projektov alebo aplikácií a ďalej sa akoby automatizuje a tak ďalej.
Takže aj toto ukazuje nejaký príbeh neustále zmeny, aj u nás, ale určite aj u vás. A asi všetci poznáte, že transformácia má svoj nejaký začiatok, potom pokračuje nejakými prvými bariérami, prekážkami, ktoré treba prekonať. A následne, aj keď dospieme k nejakým výsledkom, ktoré boli očakávané, tak zistíme, že ten svet okolo nás sa už zmenil, že už sú tie očakávania trošku iné, či už od trhu, či už od ľudí, alebo prišli nové technológie. Takže sa môžeme do toho pustiť ešte raz, alebo nové výzvy. Celkom ma zaujala práve aj kniha Accelerate. To je kniha, ktorá popisuje, akým spôsobom budovať a škálovať vlastne vysokovýkonnú firmu, alebo ako to povedať. Hovoríme primárne o softwarových technologických firmách v tomto prípade. Prvé, čo ma zaujalo a aj motivovalo prečítať si vôbec tú knihu, bol výrok k tejto knihe, že ak si ju neprečítam, tak ma nahradí niekto, kto si ju prečíta. Takže to bola silná motivácia to urobiť. Druhé, myslím, že tá kniha robí celkom dobrú robotu v tom, že vážne fakticky študuje, myslím, že niekoľko stoviek firiem, a niekoľko rokov robila rôzne research štatistiky nad nimi a definuje, že čo by mali tie firmy robiť z pohľadu zmeny, aby boli vysoko výkonné, aby performovali lepšie ako tie ostatné. A zisťuje aj faktory, ktoré vplývajú v organizácii a na ľudí na to, aby sa to tak aj dialo. A veľmi dobrý príklad je aj jedna štúdia z Google. Google chcel vlastne urobiť to, že zistil, že niektoré týmy performujú lepšie a niektoré horšie, ale nevedeli prísť na to, že prečo. Tak tiež naštartovali veľký projekt, dvojročný projekt, študovali viac ako 180 tímov, urobili si obrovskú databázu zručností a nejakých črtov tých jednotlivých členov tých tímov, urobili komplex interview a chceli zistiť, že čo sú tie črty tých individuálnych členov, ktoré vplývajú na to, že ten jeden tým je lepší ako ten druhý, kde sa nachádzajú možno tí lepší členovia a tak ďalej. Čo boli možno prekvapení, že to tak vôbec nebolo, že tie individuálne črty tých ľudí vôbec neboli tým dôležitým. Ale práve naopak, to, čo bolo dôležité, je, ako tí ľudia vnútri interagovali, aký mali spôsob, systém práce, ako sa brala ich contribution a tak ďalej. Veľmi podobný výsledok vlastne hovorí aj tá kniha Accelerate. Hej. Popisuje v podstate niečo ako Western Organizational Culture, čo je typ kultúry, ktorý hovorí o tom, že tak ako čím lepšie prúdi informácia firmou, tým je firma efektívnejšia. A zdôvodňuje to tým, že dobrá kultúra tým pádom má vplyv na dôveru a kolaboráciu ľudí, má vplyv na rozhodovanie a kvalitné rozhodovanie v tomto prípade, menej hierarchické, aj možno rozhodovanie, ktoré sa nebojí svoje rozhodnutie opraviť, keď sa ukáže, že možno nebolo správne včas. Ale takisto má tá dobrá kultúra vplyv na to, že ten výsledok práce je lepší aj preto, lebo sa tí ľudia neboja adresovať a identifikovať tie problémy skôr a otvorene ich riešiť. Tá kniha potom vlastne aj fakticky dáva záver, aj štatisticky, aj na základe toho researchu, že kultúra má priamy vplyv na to, ako organizácia alebo systémový development, teda software delivery, aký má výkon. Nie len to, ale dokonca má vplyv aj na to, akú motiváciu a akú skúsenosť majú tí konkrétni ľudia. Možno keď to skrátim, tak poviem, že šťastná organizácia alebo šťastný tím vytvára vynikajúci produkt. Ako ale túto kultúru meniť? Zistili, že sú to dva zásadné faktory v prípade týchto technických alebo technology firiem. A jedno je continuous delivery, to znamená tie naše DevOps practices, ktoré sme si hovorili, spôsob dodávky a kvality a tak ďalej. Alebo lean management, to asi poznáte všetci z pohľadu agile a z pohľadu jednoduchšieho rozhodovania, učiacej sa firmy a tak ďalej. Takže toto je možno skrátke toto. A teraz by som poprosil réžiu, keby mi dala odpoveď na tú našu otázočku. A celkom som zvedavý, že čo nám tu vyšlo. No super, dobre. Očakával som, že tie dáta budú na konci, to sa splnilo. A vidím, že v tejto audiencii je veľký problém asi s leadershipom. Ale možno práve naopak, možno to dobre funguje. Takže, OK, celkom zaujímavé.
Áno, asi tí ľudia sú dôležitou, o tom je podľa mňa aj tá naša prednáška, že tí ľudia sú tiež dôležitou súčasťou práve tej zmeny a pripravenosti na tej zmeny. Uzavrel by som moju časť teda, ak môžem poprosiť späť. Statement, ktorý vlastne povedal aj Peťo od Winstona Churchilla, že zlepšovať sa znamená meniť sa a byť dokonalý znamená meniť sa často alebo stále častejšie. Veľmi pekne vám ďakujem a teším sa na ďalších speakerov a ďalší program. Privítal by som teraz Janku, ktorá vlastne uvedie ďalšieho speakera a ďalší program. Veľmi pekne ďakujem.